Koniec mája začalo 525. vysielanie, v tomto máji posledné a bohaté na príspevky, pretože sa každý deň niečo deje a dennodenne sa s mikrofónom rozliezame po terénoch. Tentoraz sme boli v školách, knižnici, na fare, v galérii a aj kolegyne z Nového sadu sa s nami podelili o zaujímavé témy. Ostaňte s nami, práve začíname. Kým Staropazovčania minulú nedeľu 21. mája na pravé poludnie spokojne sedeli pri nedeľnom stole, v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka bol čulý ruch a konala sa tu významná súťaž republiková. Na súťaž zo srbského ako nematerinského jazyka prišlo z celej krajiny spolu okolo 200 žiakov a ich učiteľov. Na školskom dvore bolo parkovisko autobusov so značkami z rôznych miest a my sme mohli nahrávať len predtým, než sa zatvorili dvere učební, lebo potom sa už žiaci museli 100% sústrediť na úlohy zo srbčiny. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove bola v nedeľu 21. mája hostiteľom republikovej súťaže zo srbského ako nematerinského jazyka. Organizátormi tejto súťaže boli Národnostné rady národnostných menšín, Matica srbská, Filologická fakulta Belehrad a Filozofická fakulta Nový Sad. Zišli sa tu žiaci 7. a 8. ročníkov z celého Srbska. Oficiálne otvorenie sa konalo v divadelnej sále, kde prítomných privítal riaditeľ Staropazovskej základnej školy Janko Havran a tiež zástupkyňa Matice srbskej Izidora Bielakovičová. Cilj ovog takmičenja jeste druženje, uspostavljanje kontakata, upoznavanje drugih kultura pre svega. A pošto jeste takmičenje, bit će naravno i prvo, drugo i treće mesto. Dakle, kao posle okružnog takmičenja što smo proglasili nosioce prvog, drugog i trećeg mesta, tako ćemo i sada to učiniti nakon ovog takmičenja. Ono što je takođe izuzetno važno za republičko takmičenje jeste da je nakon okružnog takmičenja bilo 133 učenika koji su se plasirali na republičko, što je oko 50% od ukupnog broja učenika koji su učestvovali na okružnom. Dakle, na okružnom ih je bilo 262, nakon okružnog dobili su mogućnost njih 133 da učestvuje na republičkom takmičenju. Žiaci súťažili v A alebo B programe podľa toho, či je ich materinský jazyk zo skupiny slovanských alebo nie. A a B program je podľa zložitosti, konkrétne A program sledujú tie menšiny, ktorým je nie príbuzný srbský jazyk, čiže konkrétne albánska menšina, rumunská a maďarská, no a chorvátska, slovenská, rusínska, bosenská menšina sledujeme tzv. B, čiže zložitejší program, no a potom aj samotná súťaž sa organizuje na dvoch úrovniach, čiže testy sú pripravené podľa dvoch osobitných programov. Vedomosti z jazykovej kultúry sú súčasťou testu. Test je možné vyplňať cyrilikou alebo latinkou, teda aj prichádza do úvahy okrem úlohy, v ktorej je osobitne zdôraznené, že je potrebné, aby bola akurát cyrilikou vyplnená. Písať sa môže tlačenými písanými písmenami, teda nie je to nejako veľmi vyslovene urobené, teda nechybia žiaci technicky, naozaj budú vedomosti ovplyvnené tým, ako sa kto dnes, ako sa komu bude dariť vlastne. No a potom tí najúspešnejší, čiže tí, ktorí obsadia prvé, druhé, tretie miesto, budú pozvaní do ústredia Matice srbskej a tam budú pre nich pripravené diplomy a knižné odmeny. Čo sa týka samej súťaže, to je pláne aj programe vôbec práci školy a aj ministerstva osvety. Takže jednoducho niekto musí organizovať, keďže sme my zvyknutí riadne organizovať aj obvodovú zo slovenského jazyka aj republikovú. Tohto roku sme boli bez tých záväzkov, takže nám bolo najnormálnejšie, aby sme organizovali jednu zo súťaží. A keďže skrz dobrej spolupráci s Národnostnou radou, ktorá je jeden z organizátorov tejto republikovej súťaži zo srbského ako nematerinského jazyka, kde ma oslovili aj poprosili, či by normálne, že keďže výborne spolupracujeme, kto bude, ak nie my. A žiaci odkiaľ z celého Srbska sú tu? Aj aký majú program, čo sa dialo v divadle, aj ako to bude pokračovať po súťaži ďalej? Znamená, žiaci z celého Srbska sú tu.
namena Sjenica, Novi Pazar, aljebo tu gore Subotica, Bečej, aljebo Pađina i tak dalje, znamena všetke školi gdje se vyučuje srpski ako njemačerinski jazik. Ti žijaci su tu spolu s ih učiteljmi. Same prihovori začali tam o 12. hodine, o 1. všetci žijaci začali s vypracovanjem testov. Vypracuju ih do takih 90 minut, znamena do pol trećej, potom maju obed, a potom sa presunu do nacionalnog domu futbalu, gdje si, znamena, budu mać priležitost ovo obzrijeć, a i se vracaju sem, aby okolo 5. sa už očakavali výsledky a vyhlásenie bude v divadelnej sieni. Zo staropazovskej obce sa tu zúčastnili dvaja žiaci, siedmačka Emanuela Feldiová a úosmak Dávid Vojaševič, obaja zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Z celkových 133 súťažiacich v štyroch kategóriách sa podľa počtu získaných bodov na prvom, druhom alebo treťom mieste umiestnilo 38 z nich. Avšak, ako bolo na súťaži viackrát povedané, všetci účastníci, ktorí sa prebojovali na republikovú úroveň, boli už víťazmi a patrí im veľká pochvala. Uplynulý týždeň pobudla v Starej Pazove vzácna návšteva zo Slovenska, staropazovčan žijúci v Bratislave, spisovateľ a prekladateľ Miroslav Demák a jeho kolega, bratislavčan, básnik Erik Ondrejička, ktorý je na Slovensku považovaný za jedného z najlepších, o čom svedčia mnohé ocenenia a aj o tom bude reč v následujúcich minútach. V pondelok večer sa v knižnici Dosité Obradoviča uskutočnil literárny večírok s hosťami, spisovateľmi z Bratislavy. Podujatie úvodným pozdravom otvorila riaditeľka knižnice Dragana Milašová. Staropazovský spisovateľ a novinár Martin Prebudila tu bol v úlohe moderátora večierka a počas programu prečítal aj jednu zo svojich básní. Jedným z hlavných hosťov bol bratislavský básnik Erik Ondrejička, ktorý bol naposledy v Starej Pazove pred 4 rokmi a nás zaujímalo, čo má odvtedy nové. V roku 19 mi vyšli dve knižky slovenské poézie a v roku 20 tiež dve. Jedna Výber ľúbostnej plus ešte nejaké nepublikované a posledná zbierka Volanie a okrem toho aj nejaké knižky v iných jazykoch. V Nemecku vyšla knižka pre deti, čo sa skrýva v ceruske. A som veľmi rád, že môžem ukázať aj tento výber v srbčine o vynikajúcom preklade Miroslava Demáka. Všetci si ten preklad pochvaľujú, tak sa teším, že ju môžem aj tu dnes odprezentovať. Druhým hosťom bol známy staropazovčan žijúci v Bratislave Miroslav Demák, ktorý počas 5 rokov pracoval okrem iného aj na preklade Ondrejičkových básní do srbčiny. Táto zbierka sa volá Sa unutrašne strane očných kapaka. Demák mal aj tentoraz pripravený bohatý program týždňového pobytu v Srbsku. No, včera sme mali srbsko-slovačko kolo v Bárskom Petrovci, dnes v Pazove. Zajtra máme vystúpenie v Združení spisovateľov Srbska v Belehrade s Erikom Ondrejičkom solo. Pozajtra je deň svätých Cyrila a Metoda, tak ideme vence dať k pomníku, potom ideme do kláštora Rakovica, do manastieru Rakovica, kde je patriarch Pavle pochovaný. Tam budeme mať večer, potom bude večer poézie všetkých účastníkov. Vo štvrtok prídeme naspäť v Pazove, prezentácia knihy Lupenie, to je odkaz skrytý v Lupeňoch. Piatok v Novom Sade so Zdenkou Valentovou Beliťou a potom hádam sa nám podarí aj dostať domov. A dnes večer čo tu predstavíte vy osobne? No, hlavne Erika. Je to môj hosť. Jeho knihu som prekladal 5 rokov. A myslím, že to je jeden z mojich najlepších prekladov. A tak trošku aj o sebe poviem niečo, prečítam nejakú svoju básničku a ukážem aj tú knihu o tých kvetoch, čo som zostavil. Na večierku odzneli aj Demákové, aj Ondrejičkové básne v slovenskom, aj srbskom jazyku. O tom, že je Ondrejička výnimočný básnik, svedčia aj mnohé ocenenia. Každý, kto bude tvrdiť, že mu na oceneniach nezáleží,
asi nehovorí pravdu. Isté, že každé ocenenie niečo znamená, že nejaká porota usúdila, že táto kniha alebo táto poézia stojí za ocenenie, ale viete, je to vždy každý, kto číta alebo píše, vždy dokáže čítať iba cez seba. Takže možno nejaká porota sa poteší a nejaká iná možno by to ocenenie nedala. Čiže myslím, že mám na to taký zdravý pohľad, ale naozaj v tomto nemôžem povedať, že by sa mi nedarilo. Dostal som v podstate už 4 prémie Literárneho fondu a spravidla hlavná cena Literárneho fondu býva za prózu. Čiže keď som dostal 4 prémie, to znamená, že porota Literárneho fondu na Slovensku usúdila, že to je najlepšia kniha poézie. Čiže nemám sa za čo sťažovať. Pred 2 rokmi som dostal takisto ocenenie Zlaté pero Ikaru, je to veľmi pekná cena, za podľa poroty najlepšiu knihu Ikaru v tom roku. Keďže Ikar vydáva asi 300 diel ročne, tak je to celkom radosť. No a minulý rok mi dali také veľké dosť ocenenie, ktoré sa volá cena Fra Angelico. To sa udeluje 20 rokov a dostali to naozaj vynikajúci, nielen básnici, ale aj prozaici. Dostal to Milan Rufus, dostal to Daniel Hevier. Minulý rok som to teda dostal ja, pred 2 profesor Zambor, pred 3 Erik Jakub Groch a skrátka Rudo Dobijáš, ale aj vynikajúci prozaici ako Anton Hikiš, čiže to je naozaj cena, ktorú si možno vážim najviac, ale okrem toho si vážim nesmierne aj iné veci. Že keď si niekto na druhom konci sveta vyberie vašu báseň, povedzme niekde v Indii, do celosvetového výberu poézie, tak je to čosi také, že vidíte, že tá vaša báseň zafunguje aj v úplne inom kultúrnom prostredí, keď ju vyberá pán, ktorý ma nikdy nevidel, ani o mne nepočul a študoval literatúru vo Veľkej Británii, pôvodom Ind, a ten si vybere moju báseň do výberu Universal Oneness, alebo si vybrali 2 moje básne do World Poetry Almanach 17-18, a to bola tiež veľká radosť, pretože to bolo 100 súčasných básnikov zo 70 krajín. Čiže toto je niekedy ešte viac ako formálne ocenenie, keď človek vidí, že v zahraničí niekde úplne inde to skrátka zafunguje. A oni netušia, kto je na Slovensku známy alebo neznámy, alebo koho akceptuje literárna veda, ale skrátka sa im páči báseň. A to je úžasné. Ako povedal Martin Prebudila, bratom Demákovi a Ondrejčkovi patrí vďaka za ochotu, že pricestovali, aby sa so staropazovčanmi stretli z oči v oči, aby sme sa pobavili a na chvíľu venovali aj pekným témam a peknému materinskému slovu. V predchádzajúcom príspevku bola reč aj o vzácnych oceneniach, ktoré môže získať básnik, no každého človeka poteší akákoľvek cena, odmena, úspech. A to sa týka aj dospelých, aj detí, aj mládeže. Zdenka Kožíková sa porozprávala s úspešnou maturantkou z technickej školy v Starej Pazove, so Sárou Čmelíkovou, ktorá si vybrala grafický smer a na jednej republikovej súťaži dosiahla nádherný úspech. Mimochodom, obrovský úspech je už aj to, že sa dostala na republikovú súťaž. Koniec školského roka je tu na súvahy a koniec stredoškolského vzdelania o to viac, zvlášť ak sú počas neho dosiahnuté pozoruhodné výsledky. Sára Čmelíková zo Starej Pazovy, žiačka záverečného ročníka technickej školy Smer technik grafickej prípravy, na 27. republikovej súťaži z grafického umenia v kategórii jednotlivcov obsadila prvé miesto z 95 získaných bodov. Súťaž prebiehala vo Vrani a pozostávala sa z teoretickej a praktickej časti. Sára nám vysvetlila trochu viac o grafickej príprave. Znamená, že pripravujeme nejaké ako plagáty alebo brožúrky. Áno,
na počítačoch, aj potom sa to, toto je len ako príprava, než ako... Teda vlastne my, keď vidíme nejakú brožúrku alebo nejaký časopis, to niekto musel pripraviť, niekto, kto sa školil tak ako ty. Áno. Je to veľa práce? Áno. Všetko sa predsa môže zvládnuť. Príprava brožúrky s fotografiami a sprievodným textom je veľmi kreatívna. Mali sme 5 hodín času a načím dosť času aj načím mať kreativitu, aj ideje, aj aby sa všetko to, aby vyzeralo esteticky pekne. Ako, no. To znamená, keď sa pracuje 5 hodín, že nie je jednoduché? Áno, nie je jednoduché. Treba dosť aj za to príprava, aj praxa, túto, ktorú máme v škole. Na súťaži je potrebná dôkladná príprava, ktorá s jej triednym profesorom a mentorom Michailom Todorovičom a profesorom Nemaňom Džogazom trvala viac ako 2 mesiace, okrem pravidelných hodín. Najviac som sa učila teóriu. Aj odišla si do Vráňa s cieľom účinkovať, či aj zvíťaziť? Mala som viacej, aby som účinkovala. A ja by som mala ako novú skúsenosť. Áno, novú skúsenosť. Jedno jako lepo iskustvo, prvenstveno znači za naše učenice, koje mislim zaista su ostvarile neki rezultat koji je nama bio iznenađujuće dobar, da kažem. Mi smo se možda negde nadali, ali nismo očekivali. Ispalo je zaista sjajno. Sam taj, da kažem, program takmičenja obuhvata ono što su deca prošla kroz te 4 godine školovanja. S obzirom da Nena devojčica je znači maturantkinja, ona je malo bila iskusnija, mlađa devojčica je opet 3. godina, ali jako perspektivna za sljedeću godinu, tako da bi trebali, imamo jako dobro kandidata i za sljedeću godinu koja će biti najvratno u Novom Sadu takmičenje. Usilovná žiačka hovorí, že po 4 rokoch v tejto škole je spokojná so smerom, ktorý si zvolila. Dokázala by vraj sama urobiť nejaký plagát napríklad, ale chce sa aj naďalej v tejto oblasti zdokonaľovať a pokračovať na vysokej škole. Plánujem upísať tú fakultu za grafického dizajnera. Chcela by si potom v odbore aj pracovať? Áno, chcela by som. A dá sa nájsť zamestnanie s týmto odborom? Je to hľadané? Áno, je veľmi hľadané. Súťaže vo Vrani sa zúčastnilo 5 škôl z krajiny. Druhá predstaviteľka technickej školy, tretiačka Kalina Radovanovičová, obsadila 4. miesto, avšak spolu so Sárou v tímovej konkurencii boli najlepšie. Prejdime k umeniu, konkrétne k sochárskemu. Prvý akademický sochár vo Vojvodine pochádza práve zo Starej Pazovy, je to Ján Stupavský, ktorý nedávno otvoril svoju samostatnú výstavu sôch a kresieb v galérii Zuzky Medveďovej v Báčskom Petrovci. Kolegyňa Jarmila Štrbová-Labátová odsledovala podujatie a rada sa s nami podelila o novinku z Petrovskej galérie. Prítomných na vernisáži uvítala riaditeľka Múzea vojvodinských Slovákov Anna Sečová-Pintírová a o diele jubilujúceho autora sa zmienila akademická grafička Daniela Marková. Prítomným ctiteľom jeho umenia sa prihovoril aj sám autor. Výstavu soch a kresieb Jána Stupavského pod názvom Skulpturálne pulzovanie usporiadali pri príležitosti umelcovho životného jubilea. Uvoľňuje sa tá moja sila viac mi. Znamená, čo je to v texte tu niekto povedal, ale aj ja potvrdzujem, že keď som ja tvoril, čak to je aj mesiace, som tvoril. Prichádzal, odchádzal, jeden deň, druhý deň, nechal som buď zunavený, alebo iná práca, alebo že by to mohlo ešte sa dotváriť, takže dni, noci sú tam uzavreté a teraz oslobádzajú ako duch. Niekto zameru, že duch je svetý len duch. Nie, to je sochárov, Stupavskýho duch, lebo on to vytvorí, on je tvorca.
Jan Stupavský nevystavuje často, ale vo svojom ateliéri neúnavne pracuje. Počas svojej pracovnej doby sa mu dostali aj početné uznania, tak doma ako aj v zahraničí. Okrem dreva vyskúšal sa aj vo vypracovaní svoch zo snehu na námestí v Starej Pazove, čo bolo svojráznou atrakciou v 70. rokoch minulého storočia. Jeho výtvarná poetika je jedinečná, autentická, originálna, teda on sa ako sochár vyjadruje abstraktne, tvorí abstraktné oblé formy, redukované tvary. Inak to vyzerá a inak sa na to pozerá v dreve. V dreve to dostáva jednu osobitnú dimenziu a osobitný význam a inak to vyzerá v tých bronzových odliatkoch. Prvý akademický sochár z radu vojvodinských Slovákov, Ján Stupavský, sa narodil 26. augusta roku 1947 v Starej Pazove. V rokoch 1973 až 1977 študoval na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Štúdium ukončil na Fakulte úžitkových umení v Belehrade roku 1979. Ako som to prežíval niektoré časy v tvorbe, že som nespal. V noci ma to zobudilo, aby som dorobil. Aby tá idea nevyprchala, lebo čak hovoria ráno, je múdrejšie od večera možná. A u mňa ten večer bol asi silný, takže som vstával buď to kresbou, čo vyznázorňu, znamená, a potom počas to rozvinul určite a dal do materiálu. Ján Stupavský však nechal za sebou i trvalú stopu v krajine našich predkov na Slovensku, v Prešove a v Tierchovej. Svoju výstavnú činnosť zintenzívnil v rokoch 2006 a 2007 samostatnými prezentáciami svojej tvorby v Trenčíne, Žiline a v Banskej Bystrici. I všimla som si, i keď Stupavský tu jeho kresbu, ktorú má, ktorú otváruje na tých náčrtoch, ktoré pripráva, že pamätám sa, prvo, čo sme sa stretli so Stupavským, bolo vlastne v základnej škole Petrovci, keď som ja začala pracovať, keď som mala taký bližší kontakt s profesorom, kde som vlastne videla, že to, čo, ako on to prenáša na svojich žiakov, tú svoju lásku k umeniu, aj to, čo mne veľmi veľa znamenalo od neho, je, že ako pochopiť umenie. A ako sa pokúsiť vysvetliť, nie len deťom, ale publiku všeobecne, že ako pochopiť jeho umenie. Ján Stupavský pôsobil v Starej Pazove ako výtvarný pedagóg. Je členom Združenia výtvarníkov Vojvodiny, Srbska a členom Združenia výtvarníkov Čiech, Moravy a Slieska. Združenia výtvarníkov Slovenska a výtvarného spolku Kopa Prešov. Jeho diela sa nachádzajú v súkromných zbierkach doma i v zahraničí. Keď však ide o tieto novšie práce, ktoré vznikali v dreve, sú to v zásade oblé formy, ktoré majú rovný povrch a na niektorých častiach sa začínajú veľmi dynamicky členiť. Tam je rytmus intenzívny členenia a zvyšok samotnej sochy, ktorá je v zásade oblá, je veľmi rovný, vyrovnaný a jemný. Čiže jeho výtvarný odkaz, sochársky výtvarný odkaz spočíva akurát v tom kontrapunkte medzi tým čiastočným dynamickým členením a zvyškom skulptúry, ktorá je rovného povrchu, hladká a rovná. Je nositeľom ocenenia Identifikačný kód Slovenska v roku 2017, ceny Karola Miloslava Lehockého za najúspešnejšiu výstavu v roku 2007 a ceny Cyrila Kutlíka za životné dielo v roku 2017. Túto výstavu sme chystali už veľmi dávno, veľmi dlho, môžem povedať, že takmer rok. Sme sa kamarátili s pánom Stupavským, veľa toho sme sa od neho naučili, dozvedeli, skúmali jeho život a tvorbu a vlastne ďakujúc za tomuto výskumu máme aj stručný odborný text v našom katalógu výstavy.
výstava, ako čo vidíte, je taký prehľad jeho vlastne celoživotnej tvorby. Retrospektívnu výstavu Jána Stupavského, pozostávajúcu z až 67 exponátov, ktorú si záujemcovia môžu pozrieť v galerii Zuzky Medveďovej do 13. júla, spestrili mladí nadaní flautisti Martin Pintír a Lúcia Beličková. Kto má rád literatúru, pekné slovo a spoločnosť spisovateľov a kto nebol vo štvrtok na fare, ten môže ľutovať. Stretla sa tu hrbka autorov zo Starej Pazovy od tých najstarších po mladších. Ako hostia vystúpili spisovatelia z Bratislavy a o príjemnú atmosféru sa postarali aj členovia chóru Tília. Naša kamera vás zavedie na starú evanjelickú faru, kde to vo štvrtok večer riadne žilo. Zaujímavý programovo bohatý literárny večierok sa v Starej Pazove konal na Starej evanjelickej fare vo štvrtok večer. Podujatie otvoril hostiteľ, staropazovský farár Igor Feldy. Boli tu viacerí aktéri, jeden z nich je aj pán Miroslav Demák v ústredí jubileu, ktorý bude oslavovať ešte trošku krásne životné jubileum a vlastne podielal sa na preklade a výbere kvetín, kvetov do tej nádhernej knihy, ktorú dnes budeme prezentovať. Ďalej tu bol pán Macháč, ktorý tiež inicioval jednu vec, aby spisovatelia a najmä poeti pazovskí verejne niekde čítali svoje básne. A to súvisí aj s pánom Prebudilom, ktorý tiež aj ako redaktor pazovského kalendára vlastne dal tú tému spolu aj s inými čak do kalendára ohľadom našich pazovských autorov, spisovateľov. Tak nejak sme sa stretli aj s Jankom Bakom, ktorý moderoval už podobný takýto večierok v Novom Sade, kde vlastne vystúpili pazovskí spisovatelia. Sme sa dali nejak dokopy a uvedomili si, že by to bola vhodná chvíľa, aby tu na Hurbanovskej fare, a to pod záštitou vlastne literárneho krúžku Ľudmily Hurbanovej, sme mali tento večierok. Program bol rozdelený do dvoch častí. Prvú časť moderoval spisovateľ a novinár Martin Prebudila, ktorý postupne predstavil troch hostí, spisovateľa a prekladateľa Miroslava Demáka, ten hovoril o knihe kvetov a ich symboloch. Prihovorili sa aj vydavateľ Slobodan Petrovič z vydavateľstva 4SE a svoje verše zarecitoval básnik Erik Ondrejčka. Vo vydavateľstve 4SE v Belehrade nedávno vyšlo ďalšie vydanie krásnej knižky, ktorú toto vydavateľstvo a na jeho čele vydavateľ, majiteľ Slobodan Petrovič už dlho rokov uverejňujú také krásne, vzácne knižky a je to vlastne 100 kvetov v jednom národnom jazyku. Najnovšie vyšla knižka 100 kvetov na Slovensku. Výber autorov, ako aj kvetov, robil náš staropazovčan dlhšiu dobu žijúci na Slovensku Miroslav Demák. Po tom, ako sme zozbierali a vybrali vlastne tých najlepších slovenských autorov, literátov, básnikov predovšetkým, od najstarších cez romantizmus až po dnes, a sú tam zastúpení, čo je takou istou raritou, aj naši dolnozemskí niektorí autori, ako Viera Benková, Ladislav Čáni, Michal Babiach, ktorí zase žili alebo študovali na Slovensku, teda sú slovenskí autori. Prezentujeme jednu zo série kníh Odkaz ukrytý v lupeňoch. Poruka skrivená v cvete. Vyšla od kvetov srbská, francúzska, ruská a niektorí iné. A toto je o kvetoch Slovenska. Výber je môj a je to aj môj pokus presvedčiť Slovákov, aby si zobrali čakanku ako symbol svojho národa, lebo Slováci nemajú oficiálne svoj symbol. Je botanický poniklec slovenský napríklad, to je biologické meno, ale symbol nemáme Slovenska. Ja som si to všimol prvýkrát, keď som bol v Koreji, tam majú magnóliu za symbol. Natalina Ramonda je srbský. Tak ja presviečam, že čakanka po ruži je najčastejšie spomínaný kvet. A je to krásny poľný kvet a okrem toho je to aj symbolický, tak som to trošku do toho zakomponoval, že
Slováci predsa 1000 rokov čakali na svoju štátnosť. Takže tú čakanku sme si asi zaslúžili. Druhú časť programu moderoval kazateľ metodistickej cirkvi Janko Bako a predstavil aktívnych staropazovských autorov. Začalo som tvoriť vtedy, takmer pred 50 rokmi. Zverejňovala som svoje verše v tom literárnom časopise Aurora vo vzlete, neskôršie v Novom živote, ale to, čo je možno také typické pre mňa, zo strachu neviem kvôli čomu. Ešte nemám ani jednu knihu. Sice básni mám, ale kniha ešte nie je tu. I keď poslednú dobu, odkedy nie som v rozhlase, som si sľúbila, áno, bude to. Tí, čo sú trochu viacej zasvesení, vedia teda, že aj píšem aj poéziu, teda klasickú poéziu, ale aj experimentálnu poéziu. A tí, čo hovorím, čo sú zasvesení, vedia, že koľko som asi vydal knih, teda prvé knihy, čo mi vyšli, boli práve v Bratislave, prvé dve. A potom mi vyšla po srbsky kniha Matice srbskej, teda na tomto území, teda vedici prvá kniha. No a ďalšie knihy nasledovali teda po slovensky a vydal kultúra, teda vydavateľstvo kultúry z Nového Sadu. A povedali ste klasická poézia, aj experimentálna. Trošku ma poučte, čo je to experimentálna poézia? Experimentálna poézia je tá, ktorá je nezvyklá, kde používam aj určite si teda písmena ako obrázky, kde sú slova, teda kombinujú v nejakých iných súzvukoch, nie v tom klasickom zmysle. A môžu sa chápať tie básne, ktoré vlastne tie moje knihy, teda ako výtvarné dielo, teda každá básen je výtvarný celok a je na formácie A4, teda kompletná, znamená tá experimentálna poézia, na ktorej som si dal záležet, je, aby vychádzala teda len v tom tvare, teda na A4 formácii. Predstavili sa aj Katarína Hricová, Vladimír Ječmen, Miroslav Macháč a ďalší. Program hudobnou zložkou spestrili členovia chóru Tília. Organizátormi večierka boli literárna spoločnosť Ľudmily Hurbanovej a Evanjelický cirkevný zbor v Starej Pazove. V Staropazovskej galérii sa pred pár dňami otvorila zaujímavá výstava akvarelov. Čo sú to akvarely, kto ich namaľoval a akými motívmi sa zaoberá, to všetko boli otázky, na ktoré sme sa pýtali. Traja maliari na jednom mieste, Marian Karavla a Dejan Krga v stredu 24. mája otvorili výstavu kolegovi Zdravkovi Mirčetovi. Steny zdobili práce, kde prevládala modrá, zelená, hnedastá i červenkastá farba. Akvarely sú meni više kao nekakva skica, jer sve akvarele što uradim, radim na terenu. A asociativni pejsaž, tako da mi to više služi kao nekakva skica za dobru sliku. A radim sve tehnike, ali sam po edukaciji grafičar. A pejsaž je uvijek, to je priroda. Priroda je bila prije nas i poslije nas i ostaće ko zna kad. I to je nekakva priča s prirodom, to je zapravo moj prvi utisak na onaj ambijent koji gledam. Tako da veoma interesantno za mene, neki specifičan doživljaj, nešto novo, pa sam se isprobao. Medzi návštevníkmi bola aj maliarka Olujčová, ktorá so záujmom sleduje práce svojich kolegov a vydávať ju na vernisážach často. Počula som aj hľadila som baš zato, že robí akvarele. Akvarel je jedna od tri moje omiljene tehnike i dominantne, s kterima se inače bavim. Takže som zato prišla vidjeti ako tem to slikar robi. Chcela som vidjeti uživo jeho radove. A keď sa pozriete na tie obrazy, na tie farby, ja tam vidím aj to more, čo ma spája s vami, teda more, vodu, vlny. Čo hovoríte na jeho diela? Páčia sa vám? Pa mohla by povedať, no, že máme sličný afinitet prema izboru farbov a možno i prema motivu, takže to je isto dodatný motiv, aby som ja prišla vidieť túto izložbu. Takže u stvari je jedna veľmi zanimljiva izložba, ktorá je ovako, čo sa podudara s mojim ukusom privatno.
tu se u nas nije po prvi krat Stare Pazove, lebo tamo 2005. roku imamo spoločnu výstavu. To je kolonija klaštora Krka iz Dalmacije, a teraz tu nas naše galerije Mira Brtkova po prvi raz predstave svoje akvareli. On je veľmi známy ako majster akvarelu, tak tu môžeme vidieť tieto krajiny, čo buď robil tu u nás v Srbsku, voľačo z Dalmácie, ale aj zo Švédska. 26 prác, máme týchto našich 11 panov, tak naši diváci sa môžu prísť pozrieť na túto výstavu do 2. júna. A mňa ešte zaujíma, vy ste akademický maliar, vy to viete porovnať, grafika, olejomaľba, akvarel. Či je akvarel ľahšia, ťažšia? Tak akvarel je najťažšia technika výtvarná, teda, lebo všetci myslí, že to také ľahké, lebo sa to robia aj na základnej škole, ale tak všetci sa, ako majú strach nejaký z olejomaľby alebo akryla, ale práve, že akvarel je najťažšia výtvarná technika, čo sa týka maliarstva, lebo tu raz, keď prejdeš z vodou aj šťecom aj farbou, to tak zostáva, tu nie je to nejaké iné intervencie. Príroda konkrétna alebo len v abstraktných náznakoch, aj keď na prvý pohľad vyzerá technika jednoducho, predsa len vyžaduje skúsenú ruku a dobrý plán. Zdravko Mirčeta vystavuje v Starej Pazove samostatne a má už za sebou početné kolektívne aj samostatné výstavy a je častým účastníkom výtvarných kolónií. Храме Божом Болјовцијах мали ћеш велколепу славност. В их циркевном зборе уведли до ураду сполопчанку Ану Петровићову. Славностне хвили окрен домацих верјацих свечили вјацере делегације с фарарами зо зборов Барского, Банатского, Асремского сенјорату, представителја локалних самосправ, представителька Народносне ради, а многи ини. Misijnej slávnosti Srijemského seniorátu, keď sme uviedli do úradu, inštalovali pani farárku Annu Petrovičovú a posvetili obnovenú faru. Sme sa krmili tu na chráme Božom Božím slovom. Ja som mal tú čest kázať na týchto slávnostných službách Božích a obsah, alebo také zhrnutie toho, čo som v kázni povedal, boli vlastne slova pána Ježiša, že posiela nám svojho Ducha Svätého, ktorý nás bude potešovať a uvádzať do každej Božej pravdy a že ako kazatelia Božieho slova, tak aj každý jeden kresťan musí v živote byť prichystaný aj na utrpenie a pán Ježiš aj dnes pozýva ľudí a jasne hovorí, že kto chce ísť za mnou, nech zaprie seba samého, nech zoberie svoj kríž a tak ma nasleduje. Sme inštalovali našu sestru farárku Petrovičovú v cirkevnom zbore Boľovce. Sme veľmi šťastní vždy, keď je každá inštalácia, však
táto je zvláštna práve po tom, že je sestra farárka inštalovaná do cirkevného zboru, kde bola aj pokrstená, konfirmovaná. Som veľmi rád ako biskup, že si tento cirkevný zbor zvoril farárku, ktorá tu vyrástla a tu bude teraz pôsobiť. Má už 25 rokov služby, takže so veľkou skúsenosťou verím, že tento ľud bude skutočne zaopatrený slovom Božím a sviatosťami a všetkými ďalšími vecami, ktoré ju čakajú v zbore. Ja som tiež zaželal, aby naozaj sa jej darilo na tomto priestore, keďže stále sú nejaké hlasy na tomto priestore, že zmiznú, že je tu ako Slovač mizne, že tu na tomto mieste blízko sú Belehradu, asimilácia je veľmi mocná. Tak som jej zaželal, aby hoci koľko ten slovenský evanjelický ľud tu nám bude, aby bol aktívny stále, dynamický, aby svedčil o Kristovi a koľko nám Pán Boh požehná, aby sme na tomto mieste konali službu evanjelia, toľko si samozrejme budeme stále prosiť aj cez modlitby, aby sme vytrvali čím dlhšie. To, čo chcem, aj to, čo si žiadam a naozaj aj modlím sa, aby sestre farárke Pán Boh požehnal službu, ktorú bude tu konať, nech je ona bohatá a úrodná. Požehnaj ti, Hospodin, zo Siona, buď veľým strážcom zvereného stáda. Pán žehnaj tvojmu vchádzaniu, vychádzaniu od tohoto času až na veky. Amen. Otvrď, Bože, Synu, čo si pri nás vykonal. Stala som od malička s tým, že starí rodičia, aj staré mami, aj starí otcovia boli veľmi aktívni pri cirkvi. Staré mami aj v spevokole, aj v oltárnom krúžku žien. Starí otcovia boli asi všetko v laických službách, od prezbiterov, cez pokladníkov, cez revízorov, podozorcov, kurátorov, dozorcov cirkevného zboru, kedy ktorý. Naozaj som vďačná Pánu Bohu za tú rodinu, ktorú mám. Takže aj keď prichádzam sem, ešte stále tu na službách vidím niektoré tváre, ktoré som ako dieťa tedy stretávala, keď som so starou mamou prichádzala na tedy nešporné služby, lebo ako dieťa vždy ma privádzali na nešporné služby, ktoré bývali kratšie. V tomto cirkevnom zbore som z Božej milosti mohla prejsť aj besiedkou, aj mládežou. A práve aj vtedy, keď možno bolo najťažšie v živote rozhodnúť sa, že ktorým smerom sa ubrať, keď som nevedela presne, nemala som jasno v tom, že kde a ako sa mám k tej dospelosti otočiť vtedajší, farár Boľovský, potom neskôr aj senior Sriemsky, nakoniec koncov terajší aj môj kolega. V rozhovore s nimi proste oni mali tú iniciatívu, že keď ma už zaujímajú spoločné vedy, psychológia, filozofia, že chodím na mládež a zaujíma ma vždy vedieť niečo viac z Biblii o Bohu. Či by ma nezaujalo možno ísť aj na teológiu skúsiť. Pre mňa to bolo taký jeden úplne, znamená, priestor predtým ani neuvažovaný. Ježiš povedal, dovoľte dietkám prichádzať ku mne a nebráňte im, lebo takých je kráľovstvo Božie. Aj pani farárka sa pridržiava tohto Ježišovho výroku a do cirkevného života zapojila aj svoje dietky, ktoré jej v práci pomáhajú. Pôsobila som za týchto 25 rokov v Janošiku, potom neskôr v Kovačici dlhý čas. Po pôsobení v Kovačici presunula som sa kvôli aj rodine, aj vôbec celej organizácii rodinného života do cirkevného zboru Belehrad Zemun a odtiaľ som potom začala administrovať aj šíd s filiami Višnitevo a Bielina.
A nakoniec sa tá cesta tak vykrútila a dokrútila, že ma priviedla späť do Boľoviec. Od 1. novembra som tu farárkou v Boľovciach a rozhodli sme sa na inštaláciu nečakať dlho aj z podnetu brata biskupa, aby sme čím skôr mali to všetko zakončené, aby cirkevný zbor mohol ďalej nehatene fungovať. Dúfam, že s Božím požehnaním na česť a na slávu Pánu Bohu. Záverom bohoslúžieb inštalovanej farárke Petrovičovej veľa zdaru v práci v Boľovskom zbore poprijali členovia cirkevnej správy, vedúce spevokolu, oltárneho krúžku žien či mládeže a hostujúci farár zo zahraničia. Po slavnostných bohoslúžbách vykonaná bola aj posviacka rekonštruovanej farskej budovy. Milí diváci, hodina prešla, ako by šibol prútikom. Síce táto časť končí, ale my už máme plány na ďalšie a ďalšie príspevky, ktoré uvidíte o týždeň. Dovtedy sa majte pekne. V útorok si určite so susedmi dajte kávičku, lebo je Európsky deň susedov. Nezabudnite vo štvrtok 1. júna nejakou drobnosťou potešiť vaše malé deti. Bude Medzinárodný deň detí a 4. júna dovidenia pri ďalšej premiére.